Dobre, čaute, ahojte. Sme tu my opäť, 4 a ideme testovať. Čo sme videli na TikToku. Virálne kombinácie, takže môžeme ísť do toho. Ako prvú kombináciu, čo máme dneska pripravenú, tak bude škorica, ktorú si dáme s citrónom. A malo by to chutiť ako Coca-Cola. Takže To som zvedavý. Takže pripravte škoricu. Tu máme škoricu. Máme tu dosku, nožík a ideme... Môžeš sa... Ujmuť toho krájaň. Ujmi sa kormidla. Nepokrájaj sa prosto. Poďme na to. Ešte má také pasíky. OK. Okay. Máme citrónik, ktorý teraz by sme mali dať áno na pasiky. Potom to daj na... Na krajce. Daj na polku. A na to, keď dáme škoricu, tak by to teda malo chutiť ako nejaká kola. Nedáva do škoricový cukor, či tú klasickú škoricu. Nechcem sa nadávať v tomto videu, ale Normálnu škoricu proste si dáš s citrón. každý si poverte jednu tú. Dáme si jednu polku, na ktorú si nasypeme následne škoricu. Tak, Počkaj, dám ti sáčok takto. Alebo na dosku. Načko, ty si tomu nefetril. Dajte. Už sa odkvápe, vieš, jak... Počkaj, ja to Ešte mne to ukážem. tak- A neukážem, počkaj, takto. No, není to tam povedané, vidno. Dobre, poďme na to. Let's go! Test. 3, 2, 1. Vôbec to nechutí ako kola. Ani trochu. Aj tu mám posvíťa. Má kyslé, skutočne kyslé. Až zuby ma z toho bolia. Nebude tebe do šmaku, Adamko. Není to zlé, ale Nemáš nejakú servitku? Takže naozaj ako kola to nechutilo. No to odporné ľudia. Máme tu takýto veľký banán. Je s tou doskou. Ja tu... Za autoru. Daj si škoricu, super. Nechcem. Načko, ťa nejak šmakujú tie cukríky. Dobre, to je to. nové. Daj nožík. Treba to tu nakrájať. Ja. tejto. Ňam. Ako hodnotíš banánik čistý? Načko. Ježiš sa na túto combination. Neskutočne. Aj. Načko, daj si banán. Ospravedlňujem sa. Môžem to... Veď okoštuj banán. Nechcem Nemá. banán. Nemal banán. Prečo nechceš banán? Veď daj si ho. Potom si Daj mi dám. banán. Daj, ty banán. Žebrák. Ten Frank, keď Páni, povie... takže máme tu kombináciu citrónu a banánu. A ideme to chálovať, a má to chutiť ako ananás. Poďme na to. Ukáž mi to. Sa posledná dneska. Fakt to ako ananás nechutí. Ani trochu. Daj mi viac koľko, prosím ťa. Dobre, mi o to dobre. Jaj. No, Fuj. to bola zaujímavá kombinácia. A máme tu posledné. Máme tu poslednú kombináciu jablko s pomarančom, čo by malo chutiť ako kiwi. Takéto pekné jablčko. Ten pomaranč by tebou... Shoutout, naša suseda Kuzlišová poskytla tieto jablčka, takže ďakujeme. A že môžeme produktovať vlastne vaše produkty. A pomaranč máme z obchodu, to nepromujeme. Apple, no. is that?
tí, čo vedia, no. Počkaj, na videjku dá. Už je vidno. Mňam. Sa kašľam, ideme takto. Takto sme mohli celé video natáčať, ale tak... A keby mal niekto záujem o kameramana, tak môžete sa ozvať do komentáru. Áno. Kde je to jablko? Tu je jablíčko, máme tu prichystané. Nepokryje si nohy, prosím ťa. Sa uhni. To je že nepokryje si prsty do toho, kamoško. Ty čo si v živote jablko nekrájal? To stačí taký kúsok, jo. OK. Toto je na polku. Mám. Ešte... Dobre, tak každý si zoberte a vy... Chlapci, jaký zdravý životný štýl tu máme. Normálne. Viete, ak to zjedzte, Počkaj. odriznete si to jablko a potom si ho držíte s pomarančom. Počkaj. Vojdi a neuškoď. Tak aby tam nebola voda z toho. Ako to? Ja, že dáme najprv pomarančík. Nechutí to ako kiwi. Dneska žiadna kombinácia nechutila tak, jak mala. Jablko je hnusné. Ako má chuť tak kiwi? To robíme zle. Alebo to tak reálne nechutí, lebo neviem. Ale je dobrý ten citrón. To je pomaranč. Pomaranč. Jaj. Názor na túto kombináciu, aj keď nechutí ako kiwi. Pomaranč je veľmi dobrý. A jablko je sladučké. Ja by som mohol aj Spidermana natáčať. Po tomto videu ťa asi zoberú na Áno. casting. Áno. Totálne na piču to bolo. Nechutilo mi to jablko, mi nechutilo, ale ten pomaranč bol v pohode. Hej, Áno. tak je dobre. Mne to tak, akože dalo sa to, ale vôbec to nechutilo ako kiwi. Áno. Tak ak tu kúka niekto z Spidermana, tak môže napísať Marvelu. No. Okay. Pozdravujeme pani Kutlišovu. Kamo. Takže ľudia, ďakujeme za pozrietie tohto videa. Že ste sa dostali až sem. Pozdravuje vás Pipík, Košoň, Kiko a Mňačko. Mňačko, Chudobný človek. chudobný človek, autista, násilník, narkoman, alkoholík, fajčiar, tuhý. A špeciálny host za 25 lajkov z minulého videjka je na ceste. Videjko pripravujeme, nemusíte sa báť. na špeciálny host. Ty si ale špeciálny, Ty si špeciálny, ale... Ďakujem za pozeranie tohto videa a dovidenia. Asi netleskajú. Ja tu nosím banán s citrónom a nikde nie je pán Zosko. Že my si spravíme. Alebo naše virálne, čo si